prečo, keď hlavný rozhodca sa rozhodol, že je to penálta, z jakého dôvodu zasahoval VAR, keď VAR má zasiahnuť v momente, keď ide o zrejmú a evidentnú chybu. Ale v tomto momente to nebola zrejmá a evidentná chyba, lebo bol tam ten kontakt. A keď sa hlavný rozhodca rozhodol už tak už mali stať za tým, tak ako sa hovorí, že chceli stať za tým hlavným rozhodcom a mala tá byť tá penálta. Ak by ten hlavný rozhodca nepískol tú penáltu, tak som v poriadku s tým. Nech nezasahuje do toho VAR, nebude penálta. Čiže z tohto hľadiska som sklamaný z verdiktu VARu, že zasahoval do rozhodnutia hlavného rozhodcu, aj keď podľa mňa sa nejednalo o zjavnú a evidentnú chybu. Áno, lebo tá intenzita nebola až taká veľká, ako to prihral Eze, nebola až tá veľká, ale za mňa to nebola zrejmá evidentná chyba. Áno, s tým úplne s tebou súhlasím a v podstate aj Wayne Rooney včera v štúdiu sa ohľadom tej penalty vyjadril a povedal, citujem: pre mňa je to jasná penálta za každých okolností. Je mi jedno, koľko uhlov mi ukážete na VAR monitore. Kontakt tam je a stačí na to, aby rozhodil Ezeho práve vo chvíli, keď ide zakončovať. Čiže to len ukazuje o tom, že naozaj proste kontakt tam nejaký bol, Eze ho tam cítil a keď to rozhodca odpískal, tak podľa mňa VAR to už nemal rušiť. Pretože keby to nezapískal, tak ja si nemyslím, že VAR by sa mal k tomu naspäť vraciať. Ale tak, keď už to zapískal, tak presne ako hovoríš, podľa mňa už to mali nechať. Áno, takisto sa aj Michael Arteta vyjadril, že tá situácia bola absolútne nepriateľná, že keď prišiel do šatne a pozrel si tú penáltu, tak bol veľmi sklamaný a nahnevaný a z jeho pohľadu povedal, že bol tam jasný kontakt a že tento moment môže rozhodnúť celý priebeh zápasu a za tým si ja stojím a ešte raz hovorím, ak by hlavný rozhodca sa rozhodol, že tú penáltu nepiskne, som s tým v poriadku, ale keďže on sa rozhodol, že je to penálta, tak za mňa VAR do toho zasahovať nemal, lebo nebola to zrejmá a evidentná chyba, lebo kontakt tam bol. Aj keď ten kontakt nebol až taký, ako to nahral Eze, lebo to trošku nahral. Ale za mňa nebola to zrejmá a evidentná chyba.